Vítajte pri sledovaní ďalšej časti relácie Hlas Centrope, v ktorej vám pravidelne približujeme dianie v pohraničných regiónoch Slovenska, Česka, Rakúska a Maďarska. Dnes sa budeme venovať samitu Centrope, ktorý sa konal 5. decembra v Tomášove. Hostiteľmi boli Bratislavský a Trnavský samosprávny kraj a mestá Bratislava a Trnava. Na samite zasadla politická rada, ktorá na neverejnej politickej konferencii diskutovala o posilnení rozvoja infraštruktúry a dostupnosti v regióne a tiež o tom, ako čo najlepšie využiť program Európskej únie na obdobie rokov 2014 až 2020. O výsledkoch rokovania rady i o verejnej časti samitu, kde sa hovorilo o vytvorení značky Centrope, si viac povieme v nasledujúcej reportáži. Príjemné sledovanie. Politická rada Centrope je fórum starostov a guvernérov partnerských krajov a miest na vysokej úrovni. Rokovania tohto orgánu sa konajú každého pol roka a slúžia na prehlbenie programu spolupráce pohraničných regiónov Slovenska, Rakúska, Česka a Maďarska. Každá politická konferencia je taký krok dopredu na spoluprácu medzi 4 krajinami a samozrejme pre nás, pretože sme boli predsedajúcou krajinou Slovenská republika, zadávali sme aj témy, tak bolo mimoriadne dôležité, aby politici pochopili dôležitosť tých tém a myslím si, že to sa nám aj podarilo. Na konferencii bolo témou číslo 1 posilnenie rozvoja infraštruktúry a dostupnosti. Predsedovia a primátori regiónov a miest jasne zadefinovali nadnárodné dopravné projekty a samosprávy si rozdelili svoje úlohy. Závery samitu tiež obsahujú konkrétne kroky, ktoré smerujú k vytvoreniu komplexnej stratégie pre dopravu a infraštruktúru Centrope a kladú základné kamene úzko integrovaného cezhraničného systému verejnej dopravy. Najmä v oblasti infraštruktúry a verejnej dopravy sme schválili dve dôležité iniciatívy. Prvá je spracovanie strategického zoznamu infraštruktúrnych projektov, ktoré budú podporované smerom ku národným vládam, ale aj európskym orgánom, aby sa na ne získali finančné prostriedky. Pre Bratislavu sú to projekty, ktoré poznáte. Je to diaľnica D4, je to rýchlostná cesta R7, ale aj napojenie diaľnice D4 na rakúsku cestu S8, ktorá z Viedne povedie smerom na Volkswagen a bude sa ňou možné dostať na diaľnicu D2, ktorá vedie do Brna. Najdôležitejšie pre Juhomoravský kraj je momentálne dokončiť diaľničné spojenie s Viedňou. Na naší straně zbývá ještě několik málo desítek kilometrů od Pohořelic ke státní hranici v Mikulově. A Rakušané přislíbili, Dolní Rakousko pro ně je to priorita číslo 1. Takže by měli se svojí dálnici A5 dorazit do Poisdorfu na hranice s Českou republikou do roku 2017. Do strategického zoznamu projektov by mali zaradiť aj pokračovanie cezhraničného projektu TEN-T 17, ktorý má spojiť Viedeň, Paríž a Bratislavu. V tejto chvíli to znamená realizáciu prepojenia medzi predmestím a filiálkou, respektíve začatie budovania koľajovej trate do Petržalky, ktorá keď sa dokončí až na juh Petržalky, bude možné ju prepojiť napríklad integrovanou dopravou smerom na Rajku, čo tiež je dôležité z hľadiska regiónu Centrope, kde aj tie hraničné regióny Maďarska sú súčasťou tohto regiónu. Tento strategický zoznam projektov v oblasti infraštruktúry je dôležitým krokom. Experti ho predložia na najbližšom zasadnutí politickej rady, ktoré bude v máji 2012 v Brne a následne by ho mali aj schváliť. Našim projektom konkrétnym je diaľničný most Angern-Záhorská Ves, ktorý v tomto programovom období chceme kompletne pripraviť tak, aby keď príde ďalšie programové obdobie, sme ho už iba mohli realizovať. Tento projekt bude súčasťou spoločného strategického rámca, ktoré sa pripraví do budúceho stretnutia a zaňho budú všetci aj lobovať či na národnej alebo na medzinárodných úrovniach, tak aby sa tento projekt dostal napríklad do projektu Dunajskej stratégie. Ďalšou dôležitou témou, o ktorej na samite politici hovorili, je aj regionálna iniciatíva verejnej dopravy. Chceli by sme vytvoriť dostatočne zrozumiteľný a dostupný nástroj pre občanov, aby si vedeli nájsť spojenie, nájsť si príslušné tarify, aby uprednostnili verejnú dopravu pred osobnou dopravou. Naším cieľom, dneska sme o tom konkrétne hovorili, aj sme sa na tom dohodli, je pripraviť taký model, aby si ľudia napríklad z domu mohli kúpiť vo svojej vlastnej reči lístok na ktorýkoľvek spôsob verejnej dopravy v tomto regióne. Mám záujem na tom, aby aj občania Trnavy mohli pohodlnejšie cestovať trebárs na letisko Švechat alebo do Viedne, podľa možností tak, aby nemuseli používať svoje auto a aby tá doprava, či už železnicou alebo autobusom, bola časovo
porovnateľná s tým autom. Iniciatíva sa zameriava na zlepšenie propagácie existujúcich liniek a taríf a na vytvorenie viacjazyčného online informačného systému. Cieľom je tiež zavedenie doplnkových cezhraničných taríf, ktoré budú zahŕňať aj cestovné vo vnútri miest, ale aj za ich hranice. Politická rada riešila tiež otázku, ako čo najlepšie využiť program Európskej únie na obdobie rokov 2014 až 2020. Aj tu sa politickí lídri dohodli na prioritách a úzkej spolupráci. Spoločne chcú zmeniť hlavne spôsob čerpania finančných prostriedkov z únie. Týka sa to napríklad Bratislavy a Bratislavského samosprávneho kraja, ktorý formálne vykazuje kritériá vysoko nad priemerom Európskej únie a potom nemôže na niektoré ciele čerpať finančné prostriedky. Spôsob výpočtu je tak nešťastný, že nás vylúčuje z tohoto, pretože nás stavia do pozície jedných z najbohatších krajov Európy, čo však ale púhým pohľadom zistíte, že nie je pravda. Tá metodika výpočtu by sa mala zmeniť, že by sa mali zobrať do úvahy nielen kritéria, ako je hrubý domáci produkt na hlavu, ale mali by sa zohľadniť aj sociálne kritériá, mali by sa zohľadniť vzdelávacie kritériá, investície do vedy. Súčasťou samitu Centrope bola tradične aj verejná konferencia, na ktorej zástupcovia regiónov spolu s odborníkmi diskutovali o vybudovaní spoločnej značky destinácie susediacich regiónov s cieľom ovplyvňovať spotrebiteľské správanie viac ako 6 miliónov obyvateľov, ktorí majú byť primárnym cieľom marketingu jednotlivých regiónov v rámci Centrope. Tiež bolo dneska veľmi pekne z viacerých úst expertov, či je to našich v rámci regiónu Centrope, ale aj pána ministra Figela, bolo dneska povedané, že toto je región, ktorého špecifickosťou, ktorého unikátnosťou je práve jeho diverzita, rôznorodosť produktov, jeho kultúrne dedičstvo, ktoré tu máme. To je tá jedinečnosť a preto turizmus by sa mal stať jednou z hlavných tém pre rozvoj regiónov v rámci regiónu Centrope. Z každých prieskumov vychádza tento región ako jeden z najperspektívnejších. Predpokladá sa, že by sa mal stať lídrom dokonca Európskej únie, pretože je tu najvzdialenejšie, najmladšie obyvateľstvo, relatívne dobrá prepojenosť. Pozvanie na konferenciu prijal aj guru témy City Branding Greg Clark, ktorý radil, ako vytvoriť silnú a viditeľnú značku na európskej cestovnej mape. Poprvé musíte určiť, čo konkrétne región je a mali by ste mať pohyblivé hranice. Po druhé, musíte zlepšiť infraštruktúru a cestné spojenie, aby sa ľudia mohli ľahšie presúvať. Po tretie, musíte prihliadať aj na obyvateľov jednotlivých krajín a zlepšiť kvalitu ich života a ponúknuť im viac možností. No a napokon musíte región propagovať v zahraničí. Podľa odborníka by sa región v prvom rade mal sústrediť na propagáciu dominant, ktoré majú v oblasti cestovného ruchu potenciál, no svet o nich vie veľmi málo. Je to napríklad rieka Dunaj, mestá Viedeň a Bratislava. To sú pre trh známe pojmy, no vie sa o nich málo. Máte šancu predstaviť svetu tieto dominanty centrálnej Európy a ponúknuť na ne nový pohľad. Ako povedal britský špecialista, je množstvo regiónov, ktoré zistili, že napriek politickým a národnostným rozdielom majú možnosť v rámci cezhraničnej spolupráce vytvoriť atraktívne miesto pre turistov, kde aj podnikatelia môžu vytvárať nové pracovné príležitosti a mladí ľudia študovať. Región Centrope má veľký potenciál vytvoriť značku, ktorá bude známa a uznávaná po celom svete. Toľko z dnešnej reportáže. Na záver vám ponúkame niekoľko tipov na trávenie voľného času v regióne Centrope. 20 lyžiarskych stredísk, viac ako 200 km zjazdoviek a 100 vlekov a lanoviek. Toto všetko čaká na lyžiarov v Dolnom Rakúsku. Okrem výhodnej polohy a dobrej dostupnosti, najmä pre návštevníkov z regiónu Centrope, je táto spolková krajina vzhľadom na topografické pomery, ponuku lyžiarskych škôl či požičovní lyží a vybavenia ideálnym miestom pre úplných začiatočníkov i menej skúsených lyžiarov. Ak lyžovanie nepatrí medzi vaše obľúbené zimné športy, máme pre vás ešte jeden tip. Neziderské jazero v rakúskej spolkovej krajine Burgenland sa v zimnom období mení na najväčšiu prírodnú ľadovú plochu v strednej Európe. S rozlohou viac ako 320 km štvorcových ponúka priestor aj pre netradičné zimné športy. Plachtenie a surfovanie, kitesurfing či cyklistiku a to všetko na ľade. Zamrznuté jazero je vhodné aj na romantickú zimnú prechádzku.
Ak máte radi gospel, nenechajte si ujsť v piatok 6. januára trojkráľový koncert v Malackách. V neobyčajnej atmosfére františkánskeho kostola nepoškvrneného počatia Panny Márie vystúpi vokálno-inštrumentálna formácia The Hope Gospel Singers Band. Toto teleso interpretuje gospelovú hudbu a vokálne jazzové úpravy pod vedením dirigentky Ivety Výskupovej. 11. časť relácie Hlas Centrope je na konci. Veríme, že ste sa dozvedeli veľa zaujímavých informácií o regióne, ktorého súčasťou ste aj vy. Uvidíme sa opäť o mesiac. Majte sa zatiaľ krásne.